časoch televíznych hlásateliek bol oveľa väčší tlak na to, aby mali vzdelanie, kultivovaný prejav, fotogenickú tvár aj mikrofonický hlas. Určite vám zazvoní v ušiach príjemný hlas hlásateľky správ Andreji Bugošovej, ktorá stále pracuje s mikrofónom, ale aj učí budúcich redaktorov a moderátorov v Trnave. Kedysi sa kladli na hlásateľov tvrdšie požiadavky? Určite prvé to bolo, že to bolo cez konkurs. A myslím si, že to tam tie kritéria nebolo, že teda ten mal tam toho, ten mal onoho. Ale jednoducho tie kritéria profesionálne, ak niekto nesplňal, tak to myslím si, že nebola žiadna hanba. Mohol si vybrať niečo iné. Ale ten, kto splnil tie kritéria, presne teda hlas tam bol, artikulácia tam bola, výslovnosť. A najmä teda, že snaha a chuť učiť sa. Lebo napríklad my sme naozaj začínali pod pánom profesorom Mistríkom, ktorý bol veľmi, veľmi ťažký profesionál a povedal, že jednoducho myslíte vždy na toho poslucháča. Lebo to, čo je dobre, na to netreba poukazovať. Ale treba poukázať na to, čo nie je dobré a čo by som mala vlastne zlepšiť. Takže myslím si, že toto je to, čo teraz už chýba. A skôr je to také teda, že veď len pochváľte a veď je to dobré, veď pre tých divákov to stačí. Viete, mne je najviac ľúto, že podpriemernosť sa stala štandardom. Mňa kedysi učil aj herec Jan Klimo, že si mám pred obrazovkou predstaviť niekoho milého. Ja som tiež mala tú čest pracovať s pánom Klimom, to bolo úžasné. A naozaj platí to, že keď človek myslí na toho druhého, a ona vždycky ešte, pani Elenka Hradiská, ona vždy hovorívala, že jednoducho, keď si vážiš seba, tak si budeš vážiť aj toho druhého. A tak treba pristupovať k tej práci, že to nie je len niečo odčítať, ale jednoducho to posolstvo, že tá informácia má nejakú hodnotu a aby bola zrozumiteľná aj pre tú tetu z Hornej Dolnej, aj pre univerzitného profesora, aby si z toho vybral, aby to bolo zrozumiteľné. A to bola, myslím si, že naša taká výsada, že sme mysleli na tých druhých. A že tá pokora k tej robote, že nie ja som tam, ja som až tam na tom druhom, treťom mieste, ale tá informácia je najprv, aby bola zrozumiteľná a bude potom aj jasná pre toho, kto to počúva. Lebo teraz je to veľmi jednoduché, všetko sa nahráva. My sme všetko išli naživo. Všetky správy sa čítalo, komentáre mimo obraz, to sa všetko čítalo naživo. Čiže ja som sa musela zmestiť, že ten komentár, potom išiel výpoveď respondenta, zase komentár. No neexistuje, že by šéfredaktor bol ochotný prijať, že mne to tam nevyšlo, tak som mu vošla do synchronu, alebo tam bolo dlho ticho. Také to naozaj nebolo. Čiže taká tá disciplína v tom spravodajstve bola, to bola alfa omega. Dnes sa robí rýchlo, lacno a len mladí ľudia na obrazovke. Všimli ste si, že stále sa hovorí, my chceme osloviť mladú generáciu. Mladá generácia, ja sa teda pohybujem medzi nimi, vôbec nepozerá spravodajstvo. Televíziu vôbec nepozerá. Vôbec, naozaj vám môžem povedať, že nepozerajú vôbec televíziu. A pritom je to smiešne, pretože televíziu pozerajú ľudia 40+. A stále sa tvárime, že mali by tam byť čo najmladšie holky a aby to bolo krásne, lebo prirodzene je krásna tá mladá, to je jasné. To je nikto neberie, ale vôbec tomu nerozumie. Správne hovoriť sa nám v živote určite zíde. Možno sa stanete šéfom, primátorom, alebo aj na rodinnej oslave treba predniesť reč. Vy máte dvoch synov, tiež pracujú v médiách. Ja si pamätám, že obidvaja synovia, keď medzi nimi je veľký vekový rozdiel, 6 rokov, a keď náhodou, že išli so mnou, tak ten menší vždy vravel: mamička, ja s tebou chodiť nebudem, lebo na teba sa pozerajú, ako keby sme boli v zoologickej záhrade. Hovorím, detičky moje, tak si to nevšímajte, a naozaj jednoducho nechceli. Jednoducho deti chcú mať toho rodiča pre seba. Keď bol ten starší syn maličký, teda maličký, no 3-4 roky mal, a keď ho človek starý ma zavolal, že mamička má správy, poď sa pozrieť, a on na to povedal, to nie je mamička. Mamička je doma. Váš muž je televízny režisér. Nosili ste si prácu domov? Áno, áno, že keď už sme uložili deti spať, tak noci boli také, teda noci, no večere, že sme debatovali, a on vždy vravel, to nie je o chválení, to je o kritike, lebo to, čo urobíš dobre, je samozrejme, a to, čo si pokazila, tak to treba
jednoducho opraviť, na tom treba pracovať. A ja to vidím, ja som koľkokrát v kúte revala a som bola naštvaná, že mi to jednoducho nejde a že sa mu to nepáči a má výhrady. Ja som teraz aj študákom hovorievala, hovorím, detičky moje, keď im poviem komentár jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát, štyrikrát, nie je to dobré. Hovorím, viete čo, ja som mala rekord. Môj terajší manžel mi 20-krát nechal prečítať komentár, lebo to sa nedalo naštrihávať. Vtedy komentár buď ste prečítali od začiatku do konca dobre, alebo teda išlo sa zase celé kompletne odznova. Ako oddychujete? Nejaké koníčky, šport, dovolenky? Keď boli malí, tak sme mali chalupu, čož teda som nesmierne šťastný človek, lebo tam naozaj tie decka vyrastali a človek mal o 50% menej starosti ako v Bratislave. A teraz sme si povedali, že iná filozofia, musíme sa trošku aj o seba starať a držať sa ešte pri živote, lebo dvaja chalani nás nebudú opatrovať. To som realista. Tak sme začali a chodívame pravidelne, už pravidelne 10 rokov chodívame hrávať tenis. Dvakrát do týždňa, takže zabávame sa, nesúťažíme, naozaj sa zabávame. A ináč radi sme chodívali do Tatier, naozaj tak dvakrát do roka sme chodívali a sme teda, pokiaľ sme vládali ešte po tých túrach chodiť, takže Tatry sme preliezli, tak boli sme vďační. Ale tak sme si povedali, že sa vytešujeme spolu, chodíme na prechádzky stále aj teraz, takže naozaj snažíme sa to nejako vyventilovať a nenecháme sa už otráviť tými hrôzami, čo sa bohužiaľ v tých médiách objavujú stále. Lebo keď sa človek pozrie na ten program, tak si koľkokrát poviem, veď nie je o čom, tak sa zobere knižka a tá nikdy nezradí, lebo si človek vyberie, že čo si chce prečítať.